Doba bronzová ukončila prehistorické obdobie vývoja ľudstva. Zrodili sa vyspelé civilizácie, v Mezopotámii prekvitala babylonská ríša, v Stredomorí sa stavali paláce minojskej a mykénskej kultúry. Odohrávali sa príbehy Trojskej vojny, ktoré neskôr opísal Homér. Čo sa dialo na území dnešného Slovenska? Akí ľudia tu žili? Čím sa živili? A aké hodnoty vyznávali? Nás to veľmi teší, že vzbudzuje taký záujem táto lokalita, pretože domnievam sa, aj keď nie je to skromné, ale fakt prinášame veci veľmi dôležité, nové a dá sa povedať, že táto lokalita je výsledky menia doterajší pohľad na problematiku staršej doby bronzovej na území Slovenska a širšom regióne Strednej Európy.